Počúvate iné z komentáre, ktoré ste nestihli prečítať. Zdravotníctvo zachráni viac zisku, nemenej. Komentár pre SME 3. februára 2023. Od mikrofónu vás pozdravuje Martin Vlachinsky. Čo sa stane, keď sa Walmart stretne s matkou Terezou? Vznikne si nemocnic Narayana Hruda Jalaja. Založená v roku 2001 legendárnym indickým kardiologom Devim Shetim, Narayana spôsobila revolúciu v poskytovaní kardiologickej starostlivosti v chudobnej Indii. Zložité výkony na srdci dokážu robiť za cenu menej ako 2000 dolárov. V jej sieti sa robí 10 až 15 všetkých kardiozákrokov v Indii. Nie je to žiadna mesiareň. Ukazovateľe kvality majú lepšie ako sú benchmarky v západnom svete. Sieť spolupracuje s Microsoftom a využíva umelú inteligenciu na predikovanie vývoja pacienta a rýchle rozhodovanie. Lekári majú okamžitý prístup k aktuálnym pacientským dátam cez telefón. Takže môžu robiť virtuálne vizity vrátane jednotiek intenzívnej starostlivosti. Sieť má 800 centier telemedicíny a vzdelávacie programy pre rodiny pacientov pripravuje Stanfordská univerzita. Áno, stále sme v Indii. Narayana postupne začala poskytovať aj služby v onkologii, oftalmológii či transplantačné programy. Dostupne veľa a dobre. V čo metrik? Davy Shetty je označovaný ako Henry Ford kardiochirurgie vďaka využitiu pásovej výroby vo svojich nemocniciach. O fungovaní týchto nemocníc sa popísali stohy papierov. Preto len heslovite. Úspech začína smart designom budov, to znamená lacné pozemky, prefabrikáty, menej podlaží, energetická efektívnosť. Pokračuje cez workflow vysoké vyťaženie sál a fázovanie operácií, kedy senior chirurg robí len tú najzložitejšiu časť a vďaka tomu odoperuje 4x viac pacientov za deň ako v USA a mladí lekári sa rýchlo učia. Zdroje šetrí aj formálne zapojenie rodiny do ošetrovania, ktoré je možné aj vďaka spomínanému zberu pacientských dát. Nárajana nie je inovatívna len v prevádzkolom, ale aj vo finančnom manažmente a platobných mechanizmoch. Okrem priamých platieb je to aj ich vlastné zdravotné poistenie, vernostné karty či ten zliau. Až polovica pacientov zaplatí menej ako je ceníková cena výkon. Celé je to zabalané do kabáta for profit korporácie, ktorej akcie si môžete na burze kúpiť aj vy. Pandémia celému svetu spravila výlet do možnej budúcnosti zdravotníctva. Preplnené nemocnice, nedostupní ambulantní lekári, extrémne dlhé čakačky. Akurát v budúcnosti touto pandémiou nebude vírus, ale starnutie a nové spôsoby liečby. Starnutie spôsobí veľký nárast počtu pacientov, pretože väčšina zdravotnej starostlivosti sa spotrebováva v posledných dvoch rokoch života. No paradoxne nárast záťaže v systéme spôsobu aj medicínske inovácie. Tie umožňujú diagnózu a liečbu do teraz neliečených stavov, často ale s patričnou cenovkou. Porovnajte si spektrum výkonov, ktoré sú dostupné dnes a ktoré boli dostupné pred 60 rokmi. Kľúčovým zdrojom zdravotníctva je pracovná sila. Realita dnešných dní na Slovensku nám to nepríjemne pripomína. No problém s dostupnosťou služieb je po celom svete. Zdravotníci chýbajú v USA, Nemecku, Francúzsku, Slovensku či Kanade. Spôsob spotreby zdravotnej starostlivosti sa takmer nemení. Písací stroj na lekárovom stole nahradil počítač, pribudlo sono či CT. No z hľadiska procesov vyzerá návšteva ambulantného lekára či pobyt v nemocnici presne tak isto ako v roku 1980. Tá istá čakáreň, klopanie na dvere, spracovanie pacienta tandemom sestra-lekár, rovnaké oddelenia, rovnaká pyramída lekár-sestra-ošetrovateľ. Príklad Narayana, ale aj mnohých ďalších inovátorov ukazuje, že aj v zdravotníctve je možné robiť veci úplne inak. Že sa dajú dosahovať úspory z rozsahu a škálovanie. Že zmenou procesov môže ten istý zdravotník, čo včera ošetril 5 pacientov, zajtra ošetriť 10 ľudí a v lepšej kvalite. Tieto zmeny však nezavedú byrokrati ani plány obnovy. Tieto zmeny nevyvierajú z lepšie prepočítaných tabuliek, ale zo spotrebiteľského prístupu k problému. Na ich vykonanie je treba ľudí ako Davy Shetty, Henry Ford, Steve Jobs, Jeff Bezos a predtvitrový Elon Musk. Na jednej strane Európa zrodila ekonomickú vedu. Na strane druhej európskou filozofiou sa ťaha od Aristotela cez katolické učenie až pak Karola Marxa veľmi problematický vzťah ku zisku. Mysliam väčšiny obyvateľov kráľuje nákladová teória hodnoty, v ktorej cena nezodpovedajúca odpracovaným hodinám a cene vstupov je amorálna. Ekonomia bohužiaľ zatiaľ zlyháva vo svojej didaktickej úlohe vysvetliť úlohu podnikateľského objavovania, alokačnú efektívnosť trhov a koordinačnú úlohu cien. Ekonomické názory väčšiny sú ekvivalentom viery v plochu zem. Nie je to len slovenská špecialita, kde sa celá diskusia o zdravotníctve 20 rokov točí v téme zákazu zisku a v prázdnom tvrdení zdravie nie je tovar. Napríklad nemecký spolkový minister zdravotníctva chce v budúcnosti zabrániť tomu, aby lekárske ordinácie kupovali finanční investory. To je presný opak toho, čo zdravotníctvo pre udržanie dostupnosti potrebuje. Čo najviac kapitálu, čo najviac nových hráčov, Potrebuje skúšať nové modely financovania, motivačné schémy, spôsoby komunikácie s pacientom, prácu s dátami. Potrebuje podnikateľov, ktorí chcú zarobiť na zlepšovaní nášho zdravia. Alternatívne sa môžeme tlapkať po ramene, ako sme ochránili náš socializovaný solidárny systém pred chápadlami divokého kapitalizmu. A popri tom budeme pred preplnenými ambulanciami bez poradového lístka zúfalo googliť, kde by nás zobrali skôr ako samoplacu.